Vo štvrtom kole slovenského pohára nastúpili futbalisti Partizána Bardejov proti aktuálnemu majstrovi a účastníkovi Európskej ligy celku Spartak Trnava. Hostia boli v tomto dueli jasným favoritom, čo napokon aj potvrdili a s prehľadom postúpili do ďalšej fázy pohára. Od úvodného hvízdu mali viac hry Trnavčania, ktorí mali loptu častejšie na kopačkách, no do streleckých príležitostí sa nedostávali. Prvú vážnejšiu šancu si vypracovali v 21. minúte a hneď bol z toho otvárací gól. Dangubič vystrelil priamo na bránku a domáci gólman Čikoš Pavličko ostal bezmocný. Vo zvyšnom priebehu prvého polčasu sa hralo prevažne v strede ihriska a viac ako 2000 divákov už ďalší gól nevidelo. Nástup do druhého dejstva vyšiel hosťom a Dangubič zvyšoval na rozdiel dvoch gólov v 49. minúte. Hetrik završil 6 minút po hodine hry a o víťazovi bolo rozhodnuté. V závere zápasu sa ešte Partizán snažil streliť aspoň čestný gól, no do otvorenej obrany sa hostia dvakrát ľahko dostali a dokázali streliť ešte dva góly. Partizán Bardejov tak po prehre 0-5 vypadol z tohto sezónnej edície slovenského pohára. Samotný duel okomentoval tréner Bardejova Roman Berta nasledovne. Prvý polčas z našej strany bol, by som povedal, podstatne taktickejší ako ten druhý polčas. Dostali sme síce jeden gól po prvej strele supera na našu bránu. Za prvý polčas zastrafili bránu, aj to bol gól. V druhom polčase cez prestávku sme si povedali, čo chceme hrať, aby sme supera trošku viac napadali a trošku viac dostali pod nejaký tlak a vytvorili si šancu možno na vyrovnanie. No hneď v 48. minúte sme dostali gól na 2-0, čo nás, by som povedal, trošku vrátilo späť, ale chýbala nám väčšia medzihra a keď sme sa dostali do priestoru pokutového územia alebo vytvorili sme si nejaké šance, tak sme netrafili bránu, čo je najväčšia slabina tohto mužstva. Asistent trénera Trnavy Michal Šťastný videl zápas takto. Teší nás, že sme postúpili. Vyzerá, že hladko, aj keď prvý polčas bol ťažký, lebo super stále z nižšej súťaže dobre bráni, ale hovorím znovu, prvý ťažký polčas, hlavne terén skákala lopta, nedalo sa hrať rýchlejšie, trošku nám chýbal pohyb, hlavne hore od útočníka podrotového, ale vyhrávali sme 1-0 a druhý polčas tam nám vlastne vyšlo skoro všetko, čo sme vystrelili na bránu a hladko sme vyhrali 5-0. Zápas štvrtého kola slovenského pohára zhodnotil aj kapitán Bardejova Marko Milunovič a hostujúci Erik Rendel. Sa mi zdá, že sú mali 6-7 strely, dali sú 5 gólov. My sme zás mali nejaké šance, možno nie ako oni, ale sme nepremenili. Takže musíme pracovať na to, ale samozrejme, že ja si myslím, že není hanba, že sme celkom slušne zahrali, ale bohužiaľ, je to ligové mužstvo, v podstate možno aj najlepšie mužstvo momentálne na Slovensku. Vedeli sme, že Bardejov má húževnatý tím, ktorý bude dobre brániť a chcieť nám nejakým spôsobom ublížiť zo štandardných situácií alebo z breakových. Na to sme si dali pozor, využili sme naše situácie, ktoré prišli a myslím, že to bol dobrý tréningový zápas. Chceme poďakovať za útulné prostredie, ktoré nám tu vytvorili Bardejovčania a verím, že sa im bude dariť druhej lige. Najbližšie sa Bardejov predstaví v rámci 13. kola druhej ligy na domácom štadióne, keď v nedeľu 14. októbra bude hostiť lídra tabuľky Celok Skalice.